Možno to bol osud, viera, alebo pevné rozhodnutie. Jedno je však nesporné. Vladimír Hurban Vladimírov, VHV, strávil väčšiu časť svojho života v provinčnom vojvodinskom mestečku Stará Pazova. Predtým, než sa definitívne usadil v Pazove, precestoval VHV hodný kus Európy. A potom, čo si z tejto Európy, čo sa v ňom predovšetkým ako v dramatikovi usadilo, preniesol aj do svojho života a tvorby na pazovskej evanjelickej fare. Bol to dramatik zrastený s mestskou divadelnou kultúrou. Predtým, než aj sám začal písať, uvidel stovky inscenácií svetových klasikov a svojich súčasníkov v Záhrebe, Viedni a Bratislave. Najmä divadelná Viedeň na začiatku storočia, kde študoval v rokoch 1903 až 1906, nechala na neho silný dojem a spôsobila, že začal uvažovať mimo dobového kontextu realistickej drámy. Jeho vkus formovalo mesto a jeho život dedina. Celý jeho dramatický habitus sa dá vtesnať medzi tieto dva krajné póly. Len málo ktorý slovenský dramatik sa môže odvolať na také silné rodinné intelektuálne zázemie. VHV mal bez pochyby šťastie, že v jeho rodinnej knižnici sa našli diela jeho starého otca Jozefa Miloslava Hurbana, známeho spisovateľa a štúrovca, a Svetozára Hurbana Vajanského, jeho strýka, ktorý bol v tom čase jedným z najvplyvnejších publicistov a spisovateľov. Z matkinej strany, ktorá bola dcérou brata Ľudovíta Štúra, vplývali na Hurbana aj štúrovské tradície. Divadelného spriaznenca našiel aj v bratrancovi Svetovi Hurbanovi, ktorý bol členom hereckého súboru Srbského národného divadla v Novom Sade a potom aj Slovenského národného divadla v Bratislave. Jeho dvorným kritikom a spolupracovníkom bola však jeho sestra Ľudmila, herečka, kronikárka divadelného ochotníctva v Starej Pazove a aktívna osobnosť ženského spolku a Slovenskej ľudovej čitárne. Pri tvorbe VHV netreba zabúdať ani na to, že vystriedal svojho otca na mieste pazovského farára. Farárom bol 36 rokov, a z tejto pozície sa zakladal aj o zveľadenie duchovného života Slovákov na Dolnej zemi. Z dobových prameňov sa dozvedáme, že sa zasadzoval o osamostatnenie evanjelickej AV cirkvi, že stál na zrode Slovenského národného domu v Starej Pazove a že si ho Pazovčania mimoriadne vážili. Bol pre nich spojkou s kultúrnou inteligenciou a v multikulturálnom prostredí sa vďaka nemu dostávalo priestoru aj Slovákom. Aj keď dnes môžeme s presvedčením jasnovidcov tvrdiť, že Pazova bola pre VHV primalá, predsa len stojí za povšimnutie skutočnosť, že vtedejšie kontakty VHV s kultúrnou inteligenciou boli intenzívne a pre dramatika prospešné. Do Pazovy prichádzali Martin Kukučín, Vladimír Roe, ale aj Štefan Krčméry, vďaka ktorému začal VHV publikovať aj na Slovensku. VHV dobre poznal slovenskú dedinu a jej obyvateľov. Vedel, čo pre nich znamená zem, ale aj záveje. Stačilo sa len pozorne zadívať do ich naturelu. Vzťah VHV a Štefana Krčméryho patrí medzi najintenzívnejšie a najtvorivejšie kontakty medzi našimi literármi v 20. rokoch minulého storočia. Krčméry bol v tom čase uznávaný spisovateľ, prekladateľ, literárny vedec, redaktor matičných vydaní a slovenských pohľadov. Z ich korešpondencie sa dozvedáme o Hurbanových dramatických vzostupoch a pádoch. V každom prípade, najmä vďaka Krčmérymu, sa VHV podarilo publikovať svoje drámy na Slovensku a preraziť na slovenské javiská, aj keď s kolísavým úspechom.
VHV patrí medzi zriedkavých slovenských dramatikov, ktorí sa zaoberali štúdiom techniky dramatického umenia. Týmto spôsobom prekonal začiatočnícku šablónovitosť v komponovaní drám a bezradnosť pri hľadaní motívov. Podľa VHV do modernej drámy nepatrí monológ a vo svojej prednáške o dramatickom umení z roku 1914 tvrdí, že každá dráma musí mať ideu a akýsi problém. Z poznámky k dramatickému experimentu Homo sapiens sa dozvedáme, že písaná dráma je len pomôckou divadelnému umeniu. Všetko iné je hra. Sú to nesporne Ibsenovské inšpirácie. V pozostalosti VHV sa našlo aj niekoľko dramatických pokusov, ktoré on sám pomenoval ako skica pre tónfilm, proverb v jednom dejstve, spoločenská revu, rozhlasový skeč, fragment scenára, čím v značnej miere anticipoval súčasný trend rozvetvenia dramatických žánrov. Je aj našim prvým autorom operetného libreta Pekná nová maľovaná kolíska z roku 1923 a Nápitok lásky z roku 1930. Keď ide o motívy, v jeho dielach sa dajú sledovať aj Strindbergovské inšpirácie. Práve u VHV sa prvýkrát slovenská dráma končí samovraždou hlavnej ženskej postavy. Samému by sa stalo povôli a Martinovi neleží na... Kritika nemala pochopenie pre hry VHV. Možno je tomu tak preto, že VHV si nenašiel svojho režiséra, ktorý by odhalil všetky vrstvy jeho drám. A tak jeho doba možno len prichádza. Otvoril však brány modernej slovenskej dramatiky.